Slovenská televízia Bratislava uvádza český kreslený seriál Bob a Bobek, králíky z klobúka. Záchrancovia. To je prosím klobúk kúzelníka Pokustona. A v ňom bývajú dva králíky. Bob a Bobek. Lenže tomu sa nikdy z vyhriatého klobúka nechce. Vstávať! Vstávať a cvičiť! Ale prečo? Pretože je ráno. Lenže ja mám ešte noc. Vstávať! Nejde sa do práce. A prečo? Pretože je nedeľa. Hurá! V nedeľu sa nepracuje však. Hlavne už vidí a ideme. A kam? Ideme do parku. A čo tam budeme robiť? Vlastne nerobiť. Budeme len tak sedieť a pozerať sa. No tak Ferdík, ja už sotva pletiem nohami a ty stále utekáš. Nechaj ma trošku si vydýchnuť. Dobrý deň. Nebojte sa. Nič vám nespraví. Chce sa len hrať. Tak, dovidenia. Tešilo nás. A škôlka, zahrajme sa. Začni. Vypadol som, choď ty. To je Ferdo. Určite utekol paničke. Ferdo, stoj! Stoj! Zastav sa! Nohe. Dúfajme, že sa vráti. Ferdinand! Ferdík! To je fantastické, to nič nerobenie. No tak poď, neboj sa. Ferdinand! Ferdík! Kde si? Čo mi to robíš? Bobek, videl si? Ten chlap niesol v taške psíka. No, vlastne máš pravdu, prečo ho nenechal voľne bežať. Ferdinand! Prosím vás, nevideli ste môjho psíka? Zasa mi utiekol. Videli sme takého podivného pána. Niesol v taške psa. A ten pes chcel von a kňučal. Pre pána Jána, to bol určite môj Ferdinand. Čo si bez neho počnem? Čo on s ním spraví? Neplačte, pani. Nájdeme vám ho. Počkajte tu a nezúfajte. Tam to je. Joj, to je pekný psík. Ako sa volá? Jazvečík, alebo Jozefčík. To je, áno, tak to je. No nie, pane. Volá sa Ferdo. Však Ferdík. Patrí jednej panej. Poďte s nami a vráťte jej ho. Inak zavolám políciu. Nikoho nezavoláte. A už nech sa preč. Za ním! Oď sa nám vysmieva. No prečo mu Ferdíka nenecháme? Pán vodič, zastavte prosím vás. Prenasledujeme zlodeja, ktorý ukradol jazvečíka. Tak, bežte, nech vám neutečie. Zmizol. Ako by sa vyparil. A tam to je. Bob, to je určite on. Za ním! Čo s tým ubožiakom Ferdíkom urobí? Možno si ho chce nechať, alebo predať. Alebo zjesť. To hádam nie. V tomu musíme za každú cenu zabrániť. Nejaký domček.
Musíme to. Musíme. Pozri sa, už aj kúri. Nejde to. Pozor. Bob, mám nápad. Roma by do komína udrel. Musím ho vyčistiť. Rýchlo, šupni tam tú plechovku. Ferdík, neskúč. A hrab. Čo to tam je? Sláva už ťahá. Rýchlo, Bobek, už ide asi po Ferdera. Les, Ferdík! Tak poď, kamarát. Ty počkaj. Ferdík, utekaj. Pustite ma, puste. Aj tak vás dostanem a všetkých upečiem. Smola. Ušiel nám pred nosom. Rýchlo, schovajme sa. Pán vodič, zlodej. No, tak ho vytrestáme, nie? Zastavte! Zastavte, prosím, mám tam ruku! Zastavte! Čo s tým urobíme, pán vodič? Niekomu ho odovzdáme. A pozrime sa. Starý známy však. Ferdík! Ty si mi ale dal. Ty si ma vylakal. Tak vidíš, Bobek, mysleli sme si, že dnes nebudeme robiť nič. A nakoniec sme urobili dobrý skutok. A to sa môže aj v nedeľu, nie? Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia prevzatých programov. Spolupracovali Stano Dančiak, Dano Chmúrny, Gustáv Pálka, Daniela Krausová a Svetopluk Šablatúra.